Padlo tu dnes množstvo výhrad. Všetky sú relevantné, všetky sú absolútne adekvátne. A v podstate tá najzásadnejšia z nich, ktorá je neschopnosť. To znamená, nemala sa nikdy ministerkou stať. Neschopnosť sa prejavuje momentálne v podstate v najdôležitejšom programe, ktorý zostal pod kuratelou ministerstva kultúry. A vieme si predstaviť, ako by to vyzeralo, keby si ministerstvo takto zobralo pod kontrolu aj verejnoprávne fondy alebo verejnoprávnu televíziu. A to je špeciálny projekt, ktorý má 6 výziev, ktoré sa volá Obnovme si svoj dom. Tieto výzvy spolu vlastne vyčerpávajú 22 miliónov eur na obnovu kostolov, pamiatok, hradov, reštaurovanie a tak ďalej a tak ďalej. V podstate dlhodobo tvrdíme, že by aj tieto peniaze mali byť rozdeľované nejakým verejnoprávnym fondom, nechalo si to ministerstvo. Ministerstvo ešte za minulého vedenia 10. októbra roku 2023, čiže minulý rok, vypísalo výzvy, do ktorých sa mohli prihlásiť žiadatelia. Títo sa prihlasovali do konca roka, keďže bola požiadavka predĺžiť to do konca roka. Do dnešného dňa neexistuje jedna jediná komisia, neexistuje jeden jediný vyhodnotený projekt, nič. Jednoducho ministerstvo absolútne historicky v tejto oblasti zlyhalo. Nijakým spôsobom nie je možné podľa nášho názoru stihnúť termín, ktorý je pri tých výzvach, a to je do 14.6., keďže vlastne neexistuje ani komisia, ktorá by posúdila tie projekty. A tým pádom sú priamo ohrozené práce na množstve národných kultúrnych pamiatok po celom Slovensku, pretože ako viete, stavebné práce sa veľmi nedajú robiť v decembri alebo v novembri, dajú sa robiť od apríla do októbra. No a keď takýmto tempom bude ministerka pokračovať, tak najskôr k tým peniazom prídu niekedy v polke septembra. A to som idealista v tomto prípade. Takže ja by som to nazval priam sabotážou. Jediný projekt, ktorý dokonca ministerka, ako už spomenula aj kolegyňa Mária Koliková, jediný projekt, ktorý povyšovala na tie ostatné, dokonca opäť sa snažila vytvoriť nejaké napätie spoločnosti a postaviť proti sebe boj proti hoaxom a dezinformáciám a obnove pamiatok, tak jediný projekt, tú obnovu pamiatok, ktorú si zobral ako ten vývesný štít, že toto je teda to, čo má robiť ministerstvo kultúry, ani to nie je schopná urobiť a ten projekt je sabotovaný. Okrem iného, ešte sme sa dozvedeli, že sa snažia zmeniť prioritizáciu národných kultúrnych pamiatok, čo znamená len jediné, že sú tu záujemcovia, možno takisto stranicky z SNS, ktorí by chceli prišupnúť do tých prioritných pamiatok, ktoré by sa mali opravovať svoje vlastné projekty zo svojich vlastných regiónov. A toto je ešte ďalšia nebezpečná vec, že kam tie peniaze nakoniec pôjdu. To znamená, že hrozí tu ad jedna totálne sabotovanie tohto celého projektu, to, že jednoducho tento rok nebudú môcť tieto pamiatky, národné kultúrne pamiatky vlastne využiť tieto peniaze na to, aby urobili dôležité rekonštrukčné práce, a po tretie je možné, že sa tu chystá rozkradanie ďalších peňazí z fondov ministerstva kultúry. Nech sa páči.